Zdravím, moje meno je Dentrites a vítam ťa pri biblickom komentári na kanáli Agape. V tejto časti budeme rozoberať verše Lukáša 1, 11 až 13 a konkrétne sa budeme sústrediť na ozajstnú lahôdku, to je aspoň pre mňa. Porovnanie si pohanských poslov božstiev s biblickými poslami Boha, teda anielmi. Tu uvidíme, že rozdiel medzi týmito svetmi je naozaj ohromný. Ak ťa to zaujíma, ostaň so mnou, naozaj to stojí za to. Taktiež ďakujem, že si tu so mnou. Prosím, podpor tento kanál odberom, lajkom a predovšetkým komentárom. Za akúkoľvek podporu ďakujem. V predchádzajúcej kapitole sme sa pýtali, prečo Boh používa anielov. Ak je všemohúci, prečo potrebuje prostredníkov. A dospeli sme k záveru, že nejde iba o nedostatok Božej moci, ale naopak o jej plnosť, o lásku, s ktorou sa delí a ktorú dáva. Anjeli sú dôkazom, že Boh nechce všetko konať sám, ale túži, aby sme sa my ako jeho stvorenie podielali na diele spásy. Aby sme tento obraz videli jasnejšie, pozrime sa na svet mimo Biblie, na svet pohanských božstiev a ich poslov. Tieto mýty totiž zrkadlia ľudské chápanie božstva a odhaľujú, čo sa stane, ak človek namiesto zjavenia vytvára svoj vlastný nebeský poriadok. Pohanské národy veľmi dobre poznali ideu nebeského posla, alebo nebeských poslov. Gréci mali Herma, rýchleho a prefíkaného tlmočníka vôli olympijských bohov. Zároveň však tento Hermes bol aj patronom zlodejov a obchodníkov. Rimania ho volali Merkúr. Egypťania mali Touta, boha písma a múdrosti, ktorý zapisoval slova božstiev a vážil srdcia mŕtvych. Mezopotámia poznala poslov ako Ninšu Bur a Pap Sukkal, ktorí tlmočili rozkazy medzi nebou a zemou. V severných krajoch existovali zase poslovia bohov ako napríklad Heamot alebo Heimdall a v Indii napríklad Gardua. Je to naozaj pestrá plejáda pohanských poslov, ktoré sme si vymenovali iba zopár, a všetko to predstavujú samostatné väčšie či menšie božstvá. Na rozdiel od anielov všetci títo poslovia boli bytosti so silou a vlastnou vôľou. Neboli to stvorenia, ale božstvá. Menší bohovia s vlastným kultom a povahou. Aj keď slúžili vyššiemu božstvu, neboli bez vôle. Mali svoje záujmy, svoje vášne a svoje spory. Niekedy doručili posolstvo presne, inokedy ho prispôsobili. Ako posol, ktorý si dovolí opraviť list, lebo sa mu zdá, že vie lepšie, čo má adresát počuť, alebo si praje naozaj odkázať niečo, čo sa hodí jemu. Najlepšie, myslím si, že z týchto poslov je to ukázať si na postave Lokiho zo severskej mytológie. Prozaická Eda rozpráva, ako sa Odin, Hönir a Loki vydali putovať svetom. Keď sa unavení zastavili, zabili vola a chceli si uvariť obed. No akokoľvek silno horel oheň, mäso sa nevarilo. Zrazu sa z výšin stromov ozval hlas. Obrovský orol im oznámil, že on je dôvodom, prečo mäso nevrie. Dajte mi podiel, povedal, a všetko sa uvarí. Teda súhlasili, lenže orol namiesto malého podielu uchvátil najlepšie kúsky. Obe stehná i lopatky. Loki, ktorý bol prudkej povahy, ho udrel palicou. Ale palica sa prilepila k orlovi a Loki sa ocitol vo vzduchu. Vláčený ponad skaly, až mu ramená takmer vyšklbol z klbov. V strachu prosil o zľutovanie. Orol, ktorý bol v skutočnosti obrom menom Ťazi, mu sľúbil slobodu, ak mu privedie bohyňu Idun, bohyňu mladosti, ktorá strážila zlaté jablka večnej sily. Loki teda prisľúbil, čo žiaden iný boh nesmel prisľúbiť. Vrátil sa do Asgardu a sladkými slovami presvedčil Idun, aby išla s ním von z mesta, že vraj našiel jablká ešte krajšie, než sú jej vlastné. Keď vyšiel teda Ťazi v orlej podobe, zletel, uchopil ju a uniesol. A vtedy bohovia začali stárnuť. Ich vlasy šedivili, ich sila ich opúšťala a Asgard prepadol do smútku. Len Loki mohol túto chybu napraviť. Premenil sa na sokola, vletel do ríše obrov, premenil Idun na lieskový oriešok a odniesol ju naspäť. Bohovia ju zachránili, no len preto, že Loki odčinil, čo sám zničil. Loki tu neplní vôľu niekoho iného. Koná sám pre seba. Nie je poslušným poslom, ale vyjednávačom, ktorý z božského poslania robí osobnú zmluvu o prežití. Je to
obraz svoj vôle, ktorá ohrozuje poriadok nebies. A hoci sa Loki nakoniec napraví, zostáva vždy symbolom toho, čo sa stane, keď posol prestane byť sluhom a začne sa považovať za pána. Podobných mýtov by sme mohli nájsť viac. Všetky však nesú rovnaký odtienok. Bohovia pohanských národov používajú poslov, ktorí sú sami božstvami, samostatnými, svojhlavými a často nevyspytateľnými. V biblickej tradícii je to inak. Boh neposiela iného boha ale svoje stvorenie. Anjel nie je božský konkurent, ale služobník. Prijíma slovo, prenáša ho a nič k nemu nepridáva. V tom spočíva zásadný rozdiel medzi svetom mýtu a svetom zjavenia. V mýtoch sú poslovia bohov výrazom ich vrtochov. V písme je posol Boha výrazom jeho lásky. Biblickí anjeli sú dokonale verní. Nie sú svetlo, áno nie pre seba. V ich poslušnosti nie je to otroctva, ale naopak radosti. Ich sila nespočíva v tom, že vedia viac, ale že dokonale dôverujú. Sú pre nás obrazom toho, ako má človek prijať Božie slovo. Nie ho iba počuť, ale aj ho niesť. Pohanskí poslovia sú teda pre nás varovaním. Sú obrazom ľudskej povahy, ale v božskej maske. Sú rovnako nestáli, žiarliví, vypočítaví a sebeckí ako človek. Sú len väčším odrazom našich slabostí. Biblickí anjeli sú naopak obrazom dokonalého poslania, čistého, verného a bezvlastného záujmu. Anjeli sú pre nás nielen ochrancami a sprievodcami, ale aj vzorom a učiteľmi poslušnosti a pokory. Ukazujú, ako sa má človek postaviť v úlohe Božieho posla. Ticho, verne a bez pridávania vlastných slov. Sú dokonalým vzorom pre každého, kto chce niesť Božie slovo do sveta, nie ako autor, ale ako služobník. Byť Božím poslom znamená nechať cez seba prejsť Božiu vôľu bez skreslenia. Anjel nehlása seba, ale toho, ktorý ho poslal. A to je úloha každého kresťania. Nie je Božie slovo s čistotou anjela a vernosťou služobníka. Toto je pre túto epizódu všetko. Ak máte nejaké otázky alebo postrehy k téme, napíšte mi ich prosím do komentárov. Napíšte mi tiež, čo si myslíte o týchto porovnaniach s pohanským svetom, ktoré tu robievame. Pre mňa sú spôsobom, kde je vďaka kontrastu oveľa jasnejšie vidieť krásu a dobro kresťanského svetonázoru. Zaujíma ma však, čo si o tom myslíte vy. S týmto odo mňa je to zatiaľ všetko. Prajem požehnaný deň a dúfam, že sa vidíme čo najskôr.